Teraz trochu francúzskeho šarmu. V uplynulých mesiacoch priniesla značka Citroën niekoľko noviniek, ktoré sme už síce privítali na cestách, ale oficiálnu slovenskú autosalónovú premiéru mali až teraz v Bratislave. Francúzi si však pripravili aj expozičné ESO, virtuálne zrodené z počítačovej hry. La GT by Citroën, c'est une voiture qui roule. Štúdia GT by Citroën je auto, ktoré normálne jazdí, funguje a má spaľovací motor s výkonom 640 koní. Je to skutočne auto, nie len štúdia. Citroën práve skúma možnosť jeho výroby. Išlo by o malú sériu, približne 15 kusov a dúfame, že by sa pre ňu našli klienti. Niekoľko kontaktov, niekoľko serióznych záujemcov už máme. Veríme, že sa ich nájde 15. Cena tohto auta by mala byť 1,5 milióna eur. No prosím, minulý týždeň ešte neboli všetky Citroëny GT vypredané, takže máte šancu. Ak si trochu zaspomíname, tento prototyp mal svetovú výstavnú premiéru pred rokom a pol v Paríži. Vtedy to bol pokusný balónik, zisťovali reakcie publika. Oveľa dostupnejší je však reálny elektromobil už zo sériovej výroby. Alors C0, c'est un véhicule qui est déjà dans les cartons. C0 je auto už pripravené na distribúciu zo sériovej výroby. Už ho uvádzame na trh, začneme ho predávať v najdôležitejších krajinách vrátane Slovenska koncom tohto roka. Budeme ho ponúkať najmä firemným klientom, ale rozhodne aj jednotlivcom. Bez emisí, bez hluku, jednoducho funkčný elektromobil, to je C0. Energiu čerpá z 88 lítium-jónových batérií umiestnených v strede vozidla. Tie dodávajú celkovú energiu 16 kWh pod napätím 330 V. Naplno sa nabíjajú z elektrickej zásuvky za 6 hodín, na 80% za 30 minút. Nuž pod touto plachtou nebolo až také veľké tajomstvo, ale slovenskú výstavnú premiéru si nová DS3 užila. Už sme ju v autosalóne mali, tak si len pripomeňme, že je to model fungujúci ako čerešnička na torte novej generácie C3. Dizajnovo príbuzná klasickej trojke, ale napínajúca svaly a predvádzajúca sa v dobre ušitom obleku z kvalitnej látky. Rovnako dobrý dojem vyžaruje aj z interiéru, takže máte pocit, ako by ste sedeli v limuzíne o 2 triedy vyššie. V prvej vlne prichádza DS3 s päticou možných motorových alternatív. Benzínové agregáty majú objem 1,4 a 1,6 litra. Výkonové spektrum od 92 do 155 koní. Naftový HDI motor je s jediným objemom 1,6 litra, ale dvoma výkonovými stupňami 92 a 112 koní. Najsilnejšie motorové verzie majú 6-stupňovú manuálnu prevodovku, slabšie 5-stupňovú a k 120 koňovému benzínovému stroju môže byť aj 4-stupňový automat.